Dobrý deň, stretávame sa opäť na križovatke. Ja som Miro Kocúr a je tu so mnou aj Ferko Mikloško. Dobrý deň. Ferko, ja som dostal po našom prvom rozhovore zo pár ohlasov a vlastne písali mi ľudia, ktorí profesora Hanusa zažili sprostredkovanie cez svojich rodičov alebo starých rodičov. Jeden človek vlastne mi hovoril, že sa stretol v Batizovciach, jeho otec v spovednici s profesorom Hanusom a profesor Hanus bol prestrašený, že však nás budú odpočúvať. Čo ty na to povieš? Tak to bola trauma, ktorej sa nemohol nikto vyhnúť. Ja si spomínam jeden z mojich prvých zážitkov z detstva. Moja matka bola aktívna teda v tom cirkevnom prostredí a keď sa vrátil jeden kňaz z väzenia, tak zobrala ma, aby nešla tam sama k nemu do bytu a ja si pamätám, ja som stál tak v kúte a on jej niečo hovoril úplne tak do ucha, aby to nikto nepočul. Tak my si nevieme predstaviť, čo tí ľudia tam zažili a koľko stresu. Čiže to bola záležitosť rokov, keď oni toto všetko dostávali so sebou a mnohí to vlastne nemohli dostať zo seba nikdy. Nechceli o tom hovoriť, nechceli sa vrátiť tým zážitkom. To bolo obdobie súrovosti, poníženia. To my, ktorí sme toto nezažili, to nevieme celkom ani posúdiť. No a my sa vlastne stretávame opäť na križovatke v tejto súvislosti. Aby som možno chcel v tejto súvislosti povedať, že nejde len o zbieranie takýchto príbehov a pohľadov z minulosti a že sú ozaj živé, ale pred pár týždňami vyšla vo vydavateľstve Artis Omnis aj kniha Studne mútne novinára a spisovateľa Petra Gettinga, ktorý ponúka hĺbší pohľad na spoluprácu vlastne umeleckých elít počas slovenského štátu, Slovenskej republiky 39-45. A je to zaujímavé čítanie a vyskakujú tam aj mená tých ľudí, ktorých sme tu spomenuli, Jozef Kutník Šmálov a profesor Hanus, a také hĺbšie čítanie je naozaj zaujímavé. Ja by som sa možno, Ferko, zastavil, ty si pred pár dňami aj v súvislosti s dianím v parlamente mal takú poznámku ohľadom toho, čo sa deje smerom ku Michalovi Šimečkovi, že sú to vlastne eštebácké metódy, toto útočenie na rodinných príslušníkov a rodinu. Chcem sa pri tom zastaviť, lebo tieto križovatky nemajú byť len takým historickým pohľadom, ale aj pohľadom na to, čo sa aktuálne deje. Prečo si to cítil ako potrebné povedať v parlamente v súvislosti s touto aktuálnou určite kauzou, ktorá dnes hýbe slovenskou spoločnosťou? Slovensko sa nachádza v Európe, ale ešte by som to špecifikoval, Slovensko sa nachádza v srdci strednej Európy. A tu panuje, alebo tu sa nosí akási kultúra života, kultúra akýchsi vzťahov. No jednoducho, tu neexistuje, aby niekto napádal rodičov niekoho. To neexistuje, to sa nepatrí. To je kultúra aziatská, teda bolševická. Rusi takto, za sovietský sväz. Vasiok Morozov zrádzal svojho otca. Oni nám toto dávali stále, by som povedal, područí ideológie. Človek má zaprieť svojich vlastných rodičov. No proste to nemožno dovoliť. Proste my sme tu niekde na rozhraní akejsi civilizačnom rozhraní a nemôžeme dovoliť, aby tu si niekto utieral ústa od niekoho rodičov a ako to súvisí. Alebo vôbec aj rodinných príslušníkov. To je iná civilizácia, iná kultúra. Čiže aj v tomto vidíme, že my sme momentálne na Slovensku akomsi rozhraní proste dvoch civilizačných poňatí života. A ako to ty vlastne vnímaš? Lebo poviem to tak, progresívne Slovensko, KDH, opozičný, aj ten, povedzme, koaličný tábor, je to vždycky politická súťaž. Vlastne politický súper alebo rival, ak má problémy alebo sa dostáva do takýchto úzkých, tak v zásade ten, čo s ním súťaží, by mal mať z toho radosť, že sa mu deje niečo zlé. Necítiš niečo? Nie je to v istom zmysle satisfakcia, že konečne sa tým progresívcom takto prestalo dariť? Ale tak sú základné hodnoty ľudské, kde neexistuje proste rozdiel medzi tým a tým, a keby niekto takto napadal iného, z úplne iného tábora, tak je mojou povinnosťou sa ho zastať. Proste to sa nepatrí. My sme v strednej Európe, kde sa, keby som to mal teraz nadľahčiť, tak by som povedal, kde sa dámy zdravia, ruky boskávam, alebo kisty handa, alebo kezi čo okolo. No proste tu sú isté spôsoby a my ich chceme podržať.
Ty si spomenul v minulej epizóde starého otca Michala Šimečku ako disidenta, ktorý takisto v rámci toho svojho nejakého prerodu z komunistu na autentického ľavičiara intelektuála spoznal, že v 50. rokoch sa mýlil a že nejakým spôsobom tá generácia komunistov 50. rokov si nevšímala, ako sa tratili spomedzi nás ľudia. Potom Martin Šimečka sa stal takým lídrom toho ľavicového intelektuálneho diskurzu v disente. Akým spôsobom to vnímaš, túto spoluprácu a predsa ten konsenzus na tých základných etických hodnotách? Liberalizmus versus, povedzme, konzervatívne hodnoty, kresťanstvo a to, čo by sme možno hľadali v tom ľavičiarskom intelektuálnom diskurze. Veď každý prichádzame do tej spolupráce s nejakým svojím videním a každý máme svoje nejaké hranice, za ktoré nemôžeme ustúpiť. Tak ak by KDH zrazu nejak prebralo celú tú rétoriku v niektorých otázkach progresívneho Slovenska, tak už by to nebolo KDH, bolo by tu zbytočné. Stačilo by, keby tu bolo progresívne Slovensko. Ja som v tomto smere taký, by som bol demokrat. No proste, koho si ľudia zvolia, ten tu bude presadzovať svoje názory. Ak raz v niektorých týchto otázkach si ľudia 51% progresívneho Slovenska, tak sa nikto nemôže sťažovať, oni si budú presadzovať svoje názory. Ale pokiaľ sa tu bude tvoriť nejaká koaličná vláda, tak to bude vždycky nejaká rozprava a proste sa ukáže, že čo áno, čo nie. Čiže v tomto smere aj to prostredie, teda ak sa zastávame demokracie, tak to prostredie slovenské určí, že čo chceme a čo nechceme. Lebo je to zaujímavé, Michal Šimečka bol na 2 rozhovoroch, bol v konzervatívnom denníku Postoj, kde sa rozprával s Marekom Vagovičom, potom bol v denníku N, kde takisto bol v rámci intervia vystavený tomu, čo sa stalo. Lebo na jednej strane môžeme cítiť takú potrebu brániť svojich ľudí a brániť demokraciu. Na druhej strane sú tam aj faktické veci, ktoré sa aj, sme si to povedali ešte pred touto reláciou, ten nepriateľ, v zásade Robert Fico, má čo zneužiť, lebo nie je to celkom také jednoduché. Bol tam ten telefón, boli tie veci, je tam miešanie toho osobného, verejného, spoločenského. Akým spôsobom, čo by si ty ako múdry, skúsený človek, keď sa niečo takéhoto deje, ako to máme vlastne, ako to má bežný človek spracovať, pretože mediálne je to veľmi chytľavé. Ako ja vnímam, so všetkým rešpektom, ako vnímam príbeh progresívneho Slovenska. Oni odrazu sa ukázali po tých Fico vládach, potom Matovičovom vládnutí a potom, čo znovu nastúpil Robert Fico, ukázali sa ako prakticky jediná, ako by taká mladá nastupujúca generácia, ktorá by mohla byť alternatívou. Ja si myslím, že oni urobili niektoré chyby. Ten volebný program, ktorý mali, ten išiel v niektorých otázkach, nazvime to v tých morálno-etických, podľa mojej mienky veľmi ďaleko. A ukázalo sa, že vlastne takto si ich ľudia zapísali. To znamená, tá značka PS sa takto zapísala a samozrejme Robert Fico, ale aj niektoré iné strany, aj KDH to v niektorých diskusiách takto zdôraznili. A vidíme, že v takomto poňatí tá značka dosiahla niekde vrchol tých 20%. A to je teraz problém. Ja som videl, ako potom Michal Šimečka ťaha Ódora, ako ťaha Korčoka, aby to potiaľ viac do stredu, lebo sám pocítil, že sa dostal niekde na hranicu. Potom aj tak tá hranica, zdá sa, že proste ten príchod Korčoka mu nepomohol, tak aby išiel nejak veľmi hore. Že proste tak ako KDH má tých svojich minimálne 5-6%, to je značka, ktorá je tu už takmer 40 rokov a tá značka znamená strašne veľa proste pre voličov a podobne. Čiže u nich je tiež zapísaná nejaká značka. Teraz žiaľ, tak jak to ja vnímam, urobili niektoré nešťastné kroky. Tak prvý nešťastný krok sa mi zdal byť s tými Benešovými dekretmi. Strašne prihrali Robertovi Ficovi a on to bude ťahať až do volieb. To nepustí, on ten zákon nezmení, to, čo od neho žiada ten nový premiér Maďar a jednoducho to bude pre neho živná pôda. No a teraz potom bolo to nešťastie s tými narcizmi, s tými kvetinkami. Čiže videl som, že oni chcú nejakým spôsobom preraziť tú hranicu tých 20 a nešlo to celkom. A teraz došla do toho táto kauza, ktorá není príjemná.
není príjemná, lebo sa to zamotáva, samozrejme, už to neotvára len Robert Fico, ale už sa k tomu vyjadrujú aj médiá, ktoré boli naklonené progresívnemu Slovensku, otvárajú to, že čo s tým. To je teraz veľmi komplikovaná situácia, pretože keď ustúpia, no tak priznajú akoby porážku a v politike má strašný význam ukázať istú silu, súdržnosť, nedáme sa. Ja som videl, čo to bolo pre KDH, že stále nás útočili zradcovia Slovenska, neviem čo všetko, černokňažníci. Ale tým, že sme dokázali byť pevní, tým sme udržali tú stranu. Čiže to je obrovská dilema, čo urobí teraz progresívne Slovensko. Či nechá odísť Michala Šimečku a tým pádom ukáže vlastne istú slabosť tejto podstatnej veci, že neudrží to, že proste neudrží spolu s tým predsedom aj tieto zlé chvíle. Alebo či odíde a príde tam niekto iný, ale otázka je vlastne, kto môže nahradiť teraz tento trend, keď zdá sa, že tie mená zatiaľ sa nejak veľmi neuchytili. No, určite je to križovatka, no a ja priznám, ja som členom Progresívneho Slovenska, bol som aj delegátom snemu, na ktorom bol Michal Šimečka znovu zvolený. V tej počiatočnej fáze vlastne tá kauza projektu Fórum sa už vlastne ťahá od minulej jesene. Zaznelo to tam a naozaj zobrať to ako spravodajskú hru a nejakým spôsobom povedať áno, že tí ľudia, ktorí ho volia, stoja za ním. Zase na druhej strane je tá pochybnosť. A čo by si mi poradil, keď sa ťa na toto spýtam? Stojíme teraz pri jednom stole, je to vlastne taký dialog človeka liberálnejšieho a povedzme človeka konzervatívnejšieho, ale obidvaja sme veriaci ľudia, vlastne s týmto sa na to pozeráme. Aké sú podľa teba najrozumnejšie tie najbližšie kroky, ktoré by slovenskí demokrati spoločne mohli spraviť? Tak ja by som na mieste Progresívneho Slovenska teraz Michala Šimečku neodvolával. Ani Michalovi by som neodporúčal, aby odišiel. Proste niektoré veci musia nakoniec vyzrieť. To znamená, v tejto chvíli není ten okamžik, aby on už utekal z boja. Je fakt, že tam sú tie niektoré hlúposti, ktoré sú z hľadiska nejakého finančného možno smiešné, že teda za 200 eur mu bol zaplatený nejaký mobilný telefón, ale v politike to má hodnotu zlata pre súpera, že proste takúto vec, ktorú budú opakovať a on sa bude musieť tomu nejakým spôsobom vyjadriť. Ja si myslím, že by sa mal priznať verejne chybu, že to bola chyba, že si to nechal urobiť a že si to nechal zaplatiť a priznať chybu, ale ja mám stále pocit, že nenastal ten okamžik, aby Michal Šimečka odišiel. Ja v tejto súvislosti si hľadám alebo pomáham paralelou Peter Maďar, nový maďarský premiér, keď ho nachytali pri niektorých veciach, za ktoré by sa mohol hanbiť. Vlastne ukázal, priznal sa, áno, som aj ja len človek, stalo sa to, mrzí ma to, ale ideme ďalej. Nie o toto ide v budúcnosti Maďarska. To je nejakým spôsobom možno cesta, aj nejakým iným spôsobom zaznelo, že progresívne Slovensko by chcelo podľa vzoru maďarskej opozície tiež priberať tých ľudí a vytvoriť taký veľký protikoaličný blok. Tak sú tam nejaké podobnosti. Možno aj toto by bola cesta, že vlastne áno, nie sme dokonali, každý z nás je tu, robíme chyby, ale ideme ďalej, ide o dôležitejšie veci. Samozrejme, úplne sa to nedá porovnávať, lebo Peter Maďar prišiel vo chvíli, kedy bol jedinou alternatívou, kedy tam vlastne nikto iný nehral nejakú rolu a kedy ten príbeh Viktora Orbána už bol úplne, mysloval na spadnutie, to sa aj ukázalo, že to bola totálna porážka. Nás tu čaká je to ešte taký rok intenzívny a potom rok a pol do volieb. Čaká ešte nejaký vývoj, medzi tým budú komunálne voľby, ktoré nejakým spôsobom zmenia aj to videnie Slovenska, uvidíme, ako dopadnú. Čiže nás tu čaká ešte rok a pol a ten musí ukázať mnohé veci. A vidíš takú možnosť, ako sme to zažili a povedzme aj zaznel ten biblický obraz, že progresívne Slovensko ponúka svoju palubu ako archu pre tých, ktorí by neprešli do budúceho parlamentu. A to je zaujímavé, že progresívna strana používa takýto biblický obraz. Ako ti to zaznelo? Ja som veľmi opatrný pri tomto, lebo to, čo bol návrh progresívneho Slovenska, že aby sme všetci išli na jednej kandidátke, to by nakoniec bola cesta, ako by to zoskupenie mohlo získať veľa percent a poraziť Roberta Fica a vytvoriť vládu. Ale
to je veľmi riskantný krok, lebo povedzme si otvorene, predstavme si, že by KDH išlo spolu s Progresívnym Slovenskom na jednej kandidátke, no tak vôbec nie je isté, že našich 6-7% bude voliť takéto zoskupenie. My máme voličov, ktorí majú vážne výhrady voči Progresívnemu Slovensku. A takisto to miešanie a branie na kandidátku, to si môže dovoliť len veľká strana, ktorú to veľmi nenaruší. Ale pre menšiu stranu to môže byť veľmi, veľmi, veľmi nebezpečné. Ja som tento príbeh zažil pri SDK. Áno, v prvom rade SDK nezískal toľko percent, ako bola suma z tých strán predtým. A druhá vec, že sa rozsypalo nakoniec. Áno, v danej chvíli urobilo strašne veľa pre Slovensko, ale dneska okrem KDH, aj to malo ešte 8-ročnú pauzu, už nie je ani zmienka po tých stranách. A keď sa teda vrátime k tomu, teraz sa to trošku spolitizovalo, táto naša debata, takto progresívno KDH-cký model tu máme. Kde vidíš tie styčné plochy a kde by si tieto dve strany naozaj mohli pomôcť, bez toho, že by boli svojimi vlastnými voličmi obviňovaní z toho, že zradili to, čo vytvára ich podstatu? Tak prvom rade dneska, povedzme si otvorene, že tieto niektoré otázky, ktoré nás rozdeľujú a vážne rozdeľujú, že ľudí nezaujímajú. Ľudia odtiaľ to utekajú preč, lebo nevidia tú perspektívu, vidia tú rozhádanú krajinu a potom tu sú vážne ekonomické problémy. To darmo môže aj minister financií, aj všetci nejakým spôsobom akože zľahčovať, ale no proste tá Slovensko sa zle vyvíja ekonomicky. Tie proste parametre sú stále horšie a horšie. Zdravotníctvo je rozsypané. Čiže toto sú problémy a keby tu sa povedalo, tak poďme teraz v týchto vážnych veciach Slovensko zachraňovať, tak potom sa môžeme dať dokopy. No a si myslím, že dôležitú úlohu v tomto hrá aj ten geopolitický rozmer. Robert Fico bol znovu na oslavách konca skôr veľkej vlasteneckej vojny ako druhej svetovej vojny a to ukotvenie Slovenska, že my sme, tak povediac, geopoliticky už nie sme ani na križovatke, sme už v jednosmerke a ide o to, či sa vrátime alebo nevrátime, či do tej slepej uličky, tej východnej orientácie napálime to plnou rýchlosťou, alebo pôjdeme inde. Nie je toto tiež cesta, akým spôsobom posilňovať tú európsku identitu a hľadať tú spoločnú reč? Ja mám pocit, že Robert Fico sa prepracoval akési pubertálnej politike medzinárodnej. No proste on chce ukázať, aký je chlap, že tam ide, pričom je tam s niekoľkými ľuďmi, len z toho naozaj toho autoritatívneho tábora, ale pritom úplne stráca svoju pozíciu v Európe a v Európskej únii. Prestávajú si nás vážiť, prestávajú nám dôverovať, čiže to je z jeho strany absolútne pubertálna politika, ktorá nás vedie do slepej uličky a toto len treba opakovať, že proste či chceme ísť smerom k Rusku a stať sa nejakou, by som povedal, znovu zónou ruského vplyvu, alebo či chceme byť Európskej únie, veď ľudia môžu vidieť, že čo znamenalo pre nás za tých 30 rokov Európska únia. Ja si spomínam, ty si bol najskôr na kandidátke VPN a potom Jan Čarnogórsky ako predseda KDH bol asi jeden z prvých slovenských politikov, ktorý otvorene povedal, že chceme vlastnú hviezdičku na európskej zástave, že Slovensko by malo byť európske, ale malo by si uchovať tú svoju vlastnú identitu. Zároveň Jan Čarnogórsky hovoril o tom, že porazili sme komunizmus a teraz je našim hlavným nepriateľom a ktorého tiež chceme ako kresťanskí demokrati, teda citujem jeho poraziť, je liberalizmus. Kde sa, povedzme, tento diskurs za tých 30 rokov posunul? Sme v Európe. Myslím si, že tá otázka tej kultúrno-etickej zvrchovanosti sa tu dostatočne zdôrazňuje, avšak ľuďmi, ktorí nemajú ten duchovný, kresťanský alebo civilizačný a kultúrny rámec. Ako sa môžeme, povedzme, ako veriaci ľudia v rámci Európy, kde sa ten civilizačný diskurs posunul, určite vieme, že liberálnejšie pohľady, povedzme, na manželstvo, možnosť rozvodu, ľudské práva žien, menšín, ľudské práva a povedzme celý ten diskurs aj menšín, queer ľudí. Jednoducho je to inde, ale v rámci tej, povedzme, slovenskej kresťanskej komunity tento diskurs, ktorý západná Európa absolvovala, neprebehol.
A my sa tej Európy ako veriaci ľudia, hovorím, ja sa solidarizujem, ja som tiež veriaci, tohto otvoreného diskurzu bojíme. Ja si spomínam, keď v roku 89 som išiel prvýkrát na taký dlhší čas do západnej Európy, do Rakúska, Nemecka, tak vlastne aj niektorí moji priatelia, kňazi mi hovorili, že buď opatrný a počúvaj, lebo tam sú aj kritickí voči Svätému Otcovi a tieto veci my tu na takto otvorene nehovoríme. Zároveň celá tá doba sa posunula a my vidíme, tá Európa sa nám celkom nepáči a nás naplňa nejakými pochybnosťami, obavami, ale vieme, že Rusko nie je tá naša šálka kávy. Ako to ty teraz vnímaš? Otvoril si strašne veľa problémov a strašne Vyber si jeden. Tak, v prvom rade, vrátim sa k tomu Čarnogórskému. To, že on chcel, aby Slovensko bolo prínosom pre Európsku úniu svojou kultúrou a tradíciou, to je každý jeden štát Európskej únie. Niečo iné tam prinášajú proste Rakúšania, niečo iné tam prinášajú Nemci, Francúzi. To je úplne v poriadku. V tom je Európa zaujímavá. Prečo by, tak ako si dneska každý váži Fínsko, Nórsko, Dánsko a aj Chorvátsko a postupne tieto krajiny prinášajú niečo osobitné. Nikto nechce akési Zglajšaltovanie. Po ránu sa mi ťažko vyslovujú tieto slova. Európy, čiže to je úplne v poriadku. Pokiaľ ide o liberalizmus, on tam narazil pravdepodobne na ten dosť radikálny, ktorý sa mi zdá, že vrchol toho zaznievalo počas Bidenovej vlády. A na čo prišla reakcia víťazstva suverénneho Trumpa. A fakt je ten, že to, čo sa dialo za Bidenovej vlády, bol proste chaos v krajine. To, čo tam ako úplne uvoľnenie, a teraz ja nemám na mysli len tie morálno-etické veci, ale to uvoľnenie tej ľavicovej rétoriky, takej neomarxistickej na tých vysokých školách, ja viem od priamých svedkov, že tam proste sa stratila akákoľvek bezpečnosť, tam sa siahla polícia, tam vládli títo radikálni študenti. No tak tá reakcia na to je Trumpova vláda, ktorá je úplne bláznivá. Ale to je reakcia na to. Ten spor medzi ním a Harrisovou bol úplne jasný o týchto dvoch veciach. To je až neuveriteľné, kde sa rozhodli tie voľby v Amerike. Pokiaľ ide o Európu, tak na Slovensku to ešte neprebehlo. No, tak neprebehlo to ani v zásade, ani v Čechách, lebo povedzme, tam sú uznané tie registrované partnerstva, ale adopcia detí tam nie je dovolená. A pričom Čechy považujeme za akože západnú krajinu. Nechcem to zovšeobecniť, ale vlastne ten druhý vatikánsky koncil, ktorý vlastne otvoril niektoré témy, povedzme vzťahu k iným náboženstvám, vzťahu k kresťanom, ktorí neboli katolíci, potom aj pohľad na Židov, vlastne dekret o ekumenizme. A potom v spoločnosti to sprevádzali rôzne ďalšie, povedzme v západnej spoločnosti, sexuálna revolúcia a také dve postavy, ktorí boli vlastne teologickí poradcovia na druhom vatikánskom koncile, Jozef Ratzinger a Hans King, sa vlastne tiež rozdelili. Jeden išiel ku časopisu Concilium a druhý ku časopisu Communio. Aj sa hovorí, že veľmi otvorený teológ Jozef Ratzinger sa zľakol tohto vývoja a stal sa z neho taký človek opatrnejší. A toto bola tá diskusia, ktorá neprebiehala len v cirkvi, ale aj v spoločnosti a vlastne niektoré procesy sa otvorili. A my sme sa, toto som mal na mysli, že my sme o tomto nerozprávali ani v spoločnosti, ale ani ten teologický diskurs, že vlastne ani kresťania nemali možnosť zažiť túto pluralitu, že je dobre byť kresťanom, ale dá sa na to kresťanstvo pozerať aj iným spôsobom ako tým doterajším tradičným. Ja to vidím ako si paralelu s obdobím komunizmu. Pozrime sa na ľudí veriacich, a my sme tu spomínali Hanusa, Kutník, Šmálov a ďalších, ktorí sa nevyhli konfrontácii s tým by som povedal, marxistickým svetonázorom, išli do tej konfrontácii, respektíve celá slovenská cirkev bola konfrontovaná s týmto marxistským svetonázorom. Niektorí kňazi sa prispôsobili, niektorí len prežili, niektorí odpadli, ale na druhej strane v tejto konfrontácii tam vyrástli absolútne hviezdne osobnosti. Takéto osobnosti vyrastajú len naozaj vtedy, keď ideš do tej duchovnej konfrontácii. Teraz po tom novembri 89 my sme sa tomu vyhli a povedali sme si, že nie, my sa nechceme s tým konfrontovať, my sa chceme radšej od toho uchrániť. A výsledok je, že je tu jedna veľká priemernosť.
Ja si viem, totiž jediná možnosť je, veď ten kardinál Martin to povedal, my nemôžeme ísť do konfrontácie s sekulárnym svetom, my sa nemôžeme od neho izolovať, my ho musíme pochopiť, žiť v ňom a takto by som povedal pôsobiť. Toto sa u nás nedialo. Zo strachu, že by odpadli nejakí kňazi. Čiže ja si myslím, že toto bola chyba a proste musíme ísť, aby sme ukázali, že to kresťanstvo je živé aj dneska na Slovensku. Musíme sa otvoriť v tom zmysle, že sa tomu vystavíme, že nebudeme sa o to izolovať a už pravda nech sa ukáže. Spomenul sú kardinála Martiniho, on bol vlastne rektorom Pápežského biblického inštitútu a venoval sa takej zvláštnej vede, sa volá textová kritika, ktorá rekonštruuje najstaršie originálne možné verzie biblického textu. A teda bol rektorom školy, kde ja som chodil, ale dlho ešte predtým, ako ja som tam chodil. Ale v tejto súvislosti je tam zaujímavý dialog Umberta Eka a kardinála Martiniho, kde vlastne oni, tá kniha toho rozhovorov sa volala Aki crede, chi non crede. V čo verí ten, čo neverí. A Umberto Eco je vlastne konfesionálne, tiež bol katolík, absolvent katolíckej univerzity a Carlo Maria Martini bol vlastne kardinálom a teológom, biblistom a oni veľmi otvorene rozprávali o tom, čo je tým jadrom a tým presvedčením sila života, úcta k prírode, k stvoreniu, k slobode. Ale tento dialog vlastne, by sme povedali, už nemôže byť nikto viac tradičnejší ako kardinál, biblista, kardinál katolíckej cirkvi a liberálnejší autor ako Umberto Eco a zároveň obidvaja sa hlásili k tomu, že sú katolíci. Tak toto je taký ten dialog, ktorý mne možno na Slovensku chýba a nemáme takýchto dvoch protagonistov. No neexistuje, ani sa tomu neumožňujú podmienky. No teraz, keď sa stal novým riaditeľom televízie Lux, nebudem menovať toho pána, povedal, že nebudeme otvárať diskusie nebudeme znepokojovať našich veriacich takýmito diskusiami. No dobre, tak neznepokojte, ale potom sa nečudujte, že je tu také duchovné prázdno. No. Čiže... No, to bolo aj zaujímavé, že vlastne pri prvej návšteve pápeža Jana Pavla II. Na Slovensku tiež hovorca vtedajšej konferencie biskupov Slovenska povedal, že áno, Svätý Otec má rád Slovensko, pretože nie je načaté polemikami. Že vlastne my si myslíme vlastne v nejakom ušom kruhu, že to je naša nejakým spôsobom výhoda oproti inému svetu. No áno, tak súvisí to s tou našou, povedal by som, historickou skúsenosťou, že potrebujeme nejako prežiť. No, ale ako sa ukazuje v dejinách ten rozhovor tej katolíckej a evanjelickej elity, teológov a kňazov, ktorí vytvárali to duchovné a kultúrne podhubie tej spoločenskej reflexie. Túto tradíciu tu máme. Aktuálne však vnímame, ako keby kresťanstvo bol len monolit a čo nie je v súlade s týmto mlčaním alebo s touto lojalitou, je považované ako niečo nebezpečné. A pritom ja si pamätám, sme spomínali aj z kázni, povedzme Janko Maga, ja si pamätám jednu takú jeho, on to vlastne prebral, on hovorí, že len choré a zdochnuté ryby plávajú po prúde, že zdravé pstruhy sa vždycky ťahajú hore, ako keby sme vlastne tú dynamiku toho rozhovoru a tvorivosť toho konzervatívno-tradičného a potom toho liberálnejšieho, slobodnejšieho dialogu, ktorý vlastne hľadá niečo nové, ani nepochopili, ani nevytvárali. Áno, ale na druhej strane treba si dať pozor, aby zase ten dialog neznamenal, povedzme aj pre tých konzervatívnych, že teraz so všetkým budem súhlasiť, chcem byť v vašich očiach pekný a teda je to úžasné, lebo to potom sa stane, že bude platiť to biblické, že pretože si nebol ani teplý, ani studený, tak ťa vyplujem z úst. Čiže v tomto ja stále vidím jednu vec, že nakoniec pápež František to potvrdil, že proste byť sám sebou, mať svoj svetonázor, ale dovoliť tomu druhému, aby žil v tej prítomnosti, aby sa cítil slobodný, aby nemal pocit, že ho chceš zaškrtiť svojimi krásnymi myšlienkami. No, to je zaujímavé. Ja si veľmi často pomáham takým nejakým vyjadrením, že hľadať nové odpovede na staré otázky, alebo bývalý kardinál a teológ Walter Kasper hovoril veľmi často vo svojej teológii o znameniach čias. Že vlastne my sa nemáme prispôsobovať tej situácii, hej, nejde o to robiť kompromisy, ale nemáme sa báť dať nové odpovede na to, čo doteraz fungovalo, lebo
keby sme chceli byť úplne tradiční, tak vlastne by sme sa mali vrátiť na to Genezarecké jazero do tých rybárskych lodiek a žiť po starom. Takže vlastne ten monarchistický princíp, ktorý rímskokatolícka cirkev prijala, tiež sa vyvinul až neskôr, len sme sa v tom zasekli, ako keby sme ten vývoj k tej napríklad konštitučnej monarchii nevedeli, nechceli a nemohli prijať. Pre mňa takú najzaujímavšiu definíciu konzervativizmu vyslovil Franz Josef Strauss, dlhoročný, naozaj to už bol legenda bavorského CSU a teda premiér bavorský, ktorý povedal, že konzervativizmus pestuje a váži si všetky hodnoty, ktoré sa ukázali, ktoré overil čas, ukázali sa, že sú pravdivé. A otvára sa pre nové hodnoty, ktoré nakoniec znovu raz budú hodnotami, ktoré ukáže, že prežijú čas. Čiže neurobiť z toho len pravoslávie, nejaké ortodoxiu, ktorá sa uzavrie a pestuje si len to svoje jadro, ale byť otvorený pre všetko nové, čo má nádej, že teda prežije, že znovu sa ukáže, že to prežije čas. Samozrejme, že pri takejto ceste sa aj robia rizika a není hanbou potom povedať nejakým spôsobom, tu sme išli ďaleko, musíme sa vrátiť, ale ak sa človek neotvorí pre niečo nové, čo prichádza, tak nikdy nemôže vytvárať nové hodnoty. Ja si myslím, že sme sa dotkli viacerých tém, ku ktorým sa v budúcnosti bude zaujímavé vrátiť. Som rád, že sme prešli tento oblúk. Ja vám, vážení poslucháči, ďakujem aj za vaše ohlasy na adrese aomega@aomega.sk. Môžete posielať svoje otázky, podnety a pozorovania. Ferko Mikloško má tiež dostupnú adresu, takže určite si nás nájdete aj cez aktuality a budeme radi, ak o 2 týždne sa znovu stretneme pri ďalšej téme, ktorá naozaj pulzuje týmto konzervatívno-liberálnym dialogom a budeme sa mať snahu k nemu vyjadriť. Ja som Miro Kocúr. Ja sa volám František Mikloško. A tešíme sa s vami. Dovidenia, do počutia opäť o 2 týždne. Dovidenia.